Dobrý deň, vážení televízni diváci. Som rád, že sledujete vašu televíziu. Začína sa mimoriadne vysielanie diskusnej relácie na aktuálne témy, kde sa budeme venovať mimoriadnym udalostiam z dňa 19. júla, kedy sa mestom Čaca prehnala silná búrka a spôsobila obrovské materiálne škody. Viac o tejto téme vám povie môj dnešný host, primátor mesta Čaca, pán inžinier Milan Gúra. Dobrý deň. Prajem príjemný deň. Pán Gúra, kde vás zastihla správa o živelnej pohrome? Je to veľmi zvláštne. Tú správu som dostal už okolo 15. hodiny po obede, keď mi zamestnanec Slovenského hydrometeorologického ústavu volal, čo je veľmi nezvyklé, preto som sa ho pýtal, prečo mi neposlal SMS-ku ako väčšinou. Na to ma upozornil, že ide len o druhý stupeň, kedy by sa Čacou mala prehnať búrka až okolo 21. hodiny a bude končiť až okolo 9. ráno. Na to sme rozhovor ukončili, nedalo mi to, tak som volal na sekretariát primátora, lebo som akurát vchádzal do Čace a žiadal som, že či máme nejakú správu aj mailom, bohužiaľ nebola taká správa. Okamžite, ale aj tak ten pocit bol akýsi čudný už v tú hodinu, tak som hovoril, že nech okamžite moja sekretárka a pán inžinier Šťury predsa oboznáme občanov aspoň na webe, že takýto stupeň je vyhlásený, je to len druhý stupeň a že nech to dajú na web. Tým sme ukončili rozhovor, sekretárka aj pán inžinier Šťury ma ubezpečili, že je to všetko v poriadku. Na to za 30 minút, alebo o 30 minút mi už volali, že prvý strom padol na Hlinkovej. Samozrejme som veľmi rád, že tá zástavka, ktorá to zachytila, ten strom, zabranila tomu nešťastiu, ktoré postihlo potom Čacu. Ja som sa nachádzal na začiatku Horelice, keď som videl veľkú čierňavu a bolo to veľmi zvláštne, ten pocit bol jasný. Mne vtedy prebehla prvá myšlienka, že bože, dúfam, že to nie je tornádo. Čo sa samozrejme, možno že predbieham, ale minulý včera potvrdil pracovníci hydrometeorologického úradu, že tornádo to bolo. Samozrejme na základe svedkov. Čiže na vašu otázku vám chcem odpovedať, že mňa to zastihlo priamo v krásne, ak som vchádzal do Čace a bol to veľmi nepríjemný pocit a som rád, že tá správa ma zastihla, ak som vchádzal do Čace a že nič iné. Materiálne škody samozrejme sú veľké, ale že ľudské životy sme uchránili. Museli ste byť asi veľmi prekvapení, keď z bežnej búrky sa stala takáto búrka, dá sa povedať, ničivá. Teda by ma zaujímalo, aká bola vaša bezprostredná reakcia. Tak okamžite už opäť po štvrtej, ako som vchádzal, alebo opačne, ako som vchádzal ku mestskému úradu, zvolal som krízový štáb. Krízový štáb, tu treba pochváliť všetkých ľudí, ktorí pracujú v krízovom štábe, že do 10 minút, do 15 minút už sme mohli jednoducho pracovať na tom, čo momentálne títo ľudia potrebovali a čo Čaca potrebovala. Každopádne krízový štáb zasadol hneď o 17. hodine a vydal jasné pokyny na zabezpečenie či už domov, či už ulic, zvolal políciu, hasičov a všetky tieto záchranné zložky, ktoré na základe mimoriadnej situácie je našou povinnosťou zvolať. Ten môj pocit samozrejme bol stiesnený ako každého normálneho človeka, ktorý pocítil strach, ale na druhej strane aj veľkú zodpovednosť voči občanom. Keď už ste spomínali krízový štáb, myslím, že aj divákov by takisto zaujímalo, aké funkcie plní krízový štáb. Ten plní funkcie ochrany majetku, zabezpečovanie, odstraňovanie škôd, vyhodnocovania svojich situácií a samozrejme povoláva aj štátne inštitúcie na ochranu alebo aj záchranu, či už obydlí alebo aj ľudských životov. To znamená, má všetky tie práva v takom, nazvime to, menšom ako keď je výnimočný stav. To znamená, máme k dispozícii všetky štátne inštitúcie, ktoré sú na to uspôsobené. To znamená políciu, hasičov, záchranné zbory, vojsko a rôzne také veci, ktoré nám na základe tejto mimoriadnej situácie, ktoré sme vyhlásili a samozrejme aj krízového štábu má možnosť takto povolať tieto jednotky. Pamätáte si vy už na nejakú podobnú situáciu? Je to veľmi zaujímavá otázka, ktorú ste mi položili a vlastne v tom epicentre som bol behom 5 minút, lebo treba povedať, že táto ničivá búrka, to tornádo, trvalo 4 minúty.
Ja som bol hneď na Hviezdoslavej ulici, na nábreží, kde sa zhromaždili ľudia. Proste takúto návštevnosť táto ulica ešte nepamätá. A boli tam aj pamätníci, ktorí povedali, že toto v živote nezažili, aby stromy, ktoré majú 100-150 rokov, jednoducho padali ako zápalky. Ja som v tom nešťastí, ktoré sa stalo, veľmi rád, že tie stromy si našli smer do rieky. A nie na obydlia, ktoré jednoducho sú v tesnej blízkosti. Toto bola jediná naša záchrana a myslím si, že sami pamätníci, s ktorými som rozprával, aj s takými, ktorí dokumentujú Čacu, pán Golis, ktorý fotografuje každú maličkosť od svojho narodenia, on je pamätníkom Čace, by som povedal, ktorý tam bol jeden z mála prvých, povedal, že toto si ešte nepamätá. Samozrejme, ja sa necítim, že ešte taký pamätník, ale ja si takúto situáciu nepamätám. Nikde, pochodil som dosť veľa miest, dosť veľa štátov, ale to, čo za taký krátky čas dokázalo spôsobiť takú kalamitu a takúto tragédiu pre obyvateľov mesta, lebo sme stratili srdce. Srdce mesta, lebo park na Hviezdoslavovej nazývame, že je to srdce Čace. Po zasadnutí krízového štábu bola vyhlásená mimoriadna situácia. Mohli by ste teda divákom povedať, kedy bude táto mimoriadna situácia zrušená? Mimoriadna situácia, aby som ešte trošku sa vrátil späť, umožňovala nám, krízovému štábu, povolať tie záchranné zložky, ktoré som hovoril, lebo tie škody najskôr sme odhadzovali možno v desiatkách tisíc eur, ale teraz môžem povedať, že je to v stovkách tisíc eur, nehovoriac o spoločenskej hodnote tejto katastrofy, ktorá sa stala v Čaci. Krízový štáb, mimoriadna situácia krízovým štábom bola vyhlásená hneď o 17.00 19.7. to je útorok a bola zrušená dnes o 12.00, dneska je piatok, o 12.00 krízovým štábom bol odvolaná mimoriadna situácia. Čo konkrétne pre občanov znamená, keď sa zruší mimoriadna situácia? Pre občanov to znamená, že to okamžité ohrozenie už nehrozí. To znamená, vďaka našim organizáciám, ako je Mestský podnik služieb a samozrejme vedeniu tejto organizácie, polícii, či už mestskej, či už štátnej, či už hasičskému zboru, proste vďaka ním, a chceme ešte povedať aj povodiu váhu, a nebudem sa povedať, mnohým dobrovoľníkom, ktorí prišli pomôcť, sa nám podarilo odstrániť to gro toho nešťastia. Aby neohrozovalo ďalšie, možnože ľudské životy. Jak som spomenul na začiatku, sú to materiálne škody, ale aj vďaka rýchlemu zásahu, či už krízového štábu, či už našich organizácií, nedošlo k žiadnemu úmrtiu. Hneď tam prebehli psi. Polícia sa zachovala veľmi dobre. To znamená, všetko bolo zabezpečené tak, aby sme náhodou neopomenuli žiadny krok. A som veľmi rád, že sme zvládli, nielen krízový štáb, že zvládol túto situáciu, ale aj organizácie, ktoré podali excelentný výkon. Nadviažem na vás. Teda ako konkrétne sa spolupodieľali na zásahu a likvidácii následkov príspevkové organizácie mesta, teda Mestský podnik služieb a Mestská polícia? Tak samozrejme, Mestská polícia ako prvé na môj príkaz uzatvorila všetky dôležité ulice, kde by mohlo prísť, dajme tomu, k ohrozeniu života. Či už aj štátna polícia, MPSK v momente povolala, a to chcem zdôrazniť, že behom hodiny všetci zamestnanci, ktorí už teda mali po pracovnej dobe, prišli do práce. Nasadili sme všetku techniku, ktorá je dostupná a okamžite začali sprejazňovať cesty. Na to nás nastúpil hasičský záchranný zbor, ktorý jednoducho nám pomáhal. Nastúpilo povodie váhu, to sú iné organizácie, ale jednoducho každý na základe aj toho dobrého riadenia krízového štábu, na základe aj riadenia nášho MPSK, občania mesta to poznajú pod UMK, ale aj riadenia MPSK, proste každý vedel, čo má robiť a hovorím, podarilo sa za to krátke obdobie urobiť veľký kus roboty a som im za to vďačný. Aké iné organizácie zasahovali bezprostredne po situácii? Pán reaktor, myslím, že som to spomenul v tej predchádzajúcej otázke, ale samozrejme všetky dostupné, to znamená štátne inštitúcie, ktoré sú uspôsobené, okrem vojska všetky.
Vojsko sme nepokladali za potrebné povolávať, lebo sme boli dostatočne zabezpečení, či už štátne organizácie alebo náš podnik, dostatočne materiálne zabezpečené na to, aby sme takúto situáciu dokázali zvládnuť. Môžeme prejsť teda ku konkrétnym výsledkom, môžeme povedať, tejto búrky, tak by sme mohli teda povedať, alebo by ste mohli povedať, kde všade spôsobil prírodný živel škody. Samozrejme, my sme mapovali celé mesto so svojimi pracovníkmi, ja som obišiel behom hodiny celé mesto, nafotili sme to. To epicentrum, alebo to, tá vec, kde sa to najviac udialo, a to je fakt Hviezdoslavová ulica a potom nábrežie. Tam vznikli najväčšie škody, hlavne spoločenského charakteru, lebo tie stromy a ten park sa dá vyčísliť. Dá sa to vyčísliť aj peniazmi, na to sú aj tabulky, ale tá spoločenská hodnota je oveľa väčšia. Nehovoriac o tom, čo pamätníci a čo Čačania cítia k tomuto parku. To nevyčíslite. Ale každopádne odhadujeme to, že na obnovu tohto parku, obnovu aj tých vecí, ktoré sa udiali, to znamená verejné osvetlenie, jednoducho budeme vynaložiť stovky tisíc eur. Ale aby som sa vrátil k vašej otázke, tak vám poviem, bolo vážne poškodené niektoré oblasti verejného osvetlenia. Samozrejme striech, niektoré autá boli poškodené a samozrejme ten park a tie stromy, ktoré jednoducho sú zlikvidované. Už ste to aj čiastočne spomínali, ale ja sa ešte predsa opýtam, teda nedošlo k strate na životoch alebo k nejakým iným zraneniam? Musím s radosťou teda konštatovať, že aj napriek tejto katastrofe nebol žiadny hlásený ani úraz a samozrejme som veľmi rád, že žiadne úmrtie. To je veľmi významná vec, lebo materiálne veci sa dajú nahradiť, ale život nie. Aj diváci mali možnosť vidieť, že naozaj tie škody, ktoré spôsobila búrka, sú naozaj obrovské a mňa by zaujímalo, ako dlho budú pokračovať práce na odstraňovanie škôd. To gro prác urobila naša organizácia spolu samozrejme aj s firmami, aj so štátnymi inštitúciami. Dnes môžeme povedať, že všetky ulice, všetky cesty sú zjazdné. Môžeme povedať, že tá hrádza, ktorá bola poškodená, o tom asi Čačania moc tí mladší nevedia, ale Hviezdoslavová ulica a tie lipy, ktoré tam boli a iné stromy nasadené, je to aj hrádza proti povodňam. Je v dvoch miestach vážne poškodená. To znamená, že pracuje sa na odstraňovaní samozrejme stromov, zabezpečenie takého prostredia, aby nedošlo k ohrozeniu života a povodie Váhu už pracuje aj na odstraňovanie a zabezpečovanie tejto hrádze. Chcem upozorniť, že tá hrádza má obrovský význam pre mesto Čadca, lebo pri pretrhnutí by to postihlo, sa nám je krásny obrazok Čace, celý stred mesta. Čiže to si treba uvedomiť. A práve preto povodie Váhu veľmi zodpovedne s nami spolupracuje a vynakladá takisto aj svoje úsilie na zabránenie. Tieto práce na tom odstránení tej kalamity sú na 80% hotové. Teraz nás čaká obnova. Obnova to znamená verejné osvetlenia, chodníkov, ciest a samozrejme obnova parku, ktorý to zasiahol. Kde na to budete zháňať finančné prostriedky? Samozrejme, mesto ako také je poistené. To je jedna vec. Druhá vec, je to mimoriadna situácia. Je to situácia nejaká iná, to si nevymyslel ani primátor, ani občania, ale je to vec, ktorú nás znáša v niektorých prípadoch aj štát. To znamená, už sme sa obrátili listom na príslušné orgány, aby nám jednoducho pomohli aj s financiami na odstraňovanie škôd. Teraz nehovorím o revitalizácii toho parku, ale bude to znášať samozrejme aj mesto, ale aj štát. Lebo už boli aj štátne organizácie do toho zapojené a jednoducho oni nebudú platené z mesta. Ale každopádne na základe je krízový štáb a krízový štáb vyhodnocuje každý cent alebo korunu, ktorý sme vynaložili. To je veľmi prísna metodika, ktorú teraz spracovávame
A dnes, keď o 12. naposledy sedel, alebo opačne sedel krízový štáb, ktorý zrušil mimoriadnu situáciu, on bude pokračovať ďalej, ale na budúci týždeň začneme s tou ťažkou prácou, a to znamená vyhodnocovaním, oceňovaním a mapovaním týchto škôd, aby sme vedeli povedať, tak takáto škoda to bola. A potom samozrejme budeme žiadať príslušné orgány na refundáciu týchto peňazí. Moja ďalšia otázka bude určite zaujímať mnohých ľudí. A to je otázka, ako mesto plánuje naložiť s kalamitným drevom? Toto je opäť veľmi dobrá otázka, lebo prvá vec, keď som zvolal krízový štáb, pamätali sme aj na toto. Moja veta bola, keď sa už toto stalo, treba aj tie lípy a ostatné stromy, či už rezať tak, aby sme to nerezali mechanicky, aby si ľudia nemysleli, že to už režú do krbu, tak nechávali sme také veľké tie pne a celé tie stromy, aby sme ich do budúcnosti mohli vyriešiť. Bola to veľmi dobrá myšlienka už vtedy, lebo ráno sa hlásia umelci, ktorí nás žiadali o to, že či by sme mohli potom poskytnúť toto drevo. Toto drevo, všetko drevo, to sa nepredáva, je uložené na skládke. A uvidíme, ako s tým naložíme. Prvé otázky, ktoré som dostával, ale na ktoré som aj veľmi rád odpovedal, že čo s tým drevom a čo s tým parkom, tak okrem samozrejme, že to budeme musieť opraviť chodníky, opraviť hrádzu, opraviť cesty. Zhodli sme sa skoro všetci, že treba, aby tam sme urobili aj takú spätnú, nech ľudia vidia, že čo sa stalo, a ja každopádne budem veľmi rád, keď nám umelci v tom pomôžu, že tam vytvoríme aj z tých stromov, ktoré jednoducho takto padli za obe tieto katastrofe, vytvorili taký park aj s takýmito sochami, a viem si veľmi dobre predstaviť, lebo tá socha z dreva má určitú životnosť, aby vedľa neho bol vysadený nejaký mladý stromček, a vlastne, kde život bude končiť, druhý život bude začínať. A takto by sme jednoducho urobili tú peknú vec, že obnovíme tento park aj s určitou myšlienkou. Čiže ani jeden strom nevyjde na vnímoč. To chcem povedať. Nebudeme to predávať ako palivové drevo, ale pokiaľ bude samozrejme záujem a tie zbytky tam zostanú, tak samozrejme budeme to riešiť ďalej. Ale občania mesta sa nemusia báť. Je o tieto stromy tak postarané, aby splnili ešte svoj účel. Takže ešte raz môžeme zdôrazniť divákom, že toto drevo sa predávať nebude. S týmto drevom máme záujem, aby sa vrátilo späť do tej prírody, ale v inej podobe. Ja by som sa ešte vrátil k jednej zaujímavej informácii, ktorá koluje medzi občanmi mesta Čaca. A to je, že v ten konkrétny deň, kedy prebiehala táto búrka, bolo, že ľudia videli niečo ako tornádo. Sú o tom nejaké dôkazy alebo informácie, niečo bližšie by ste nám mohli povedať? Viete, už môžem mať trošku aj úsmev, lebo už po tom napätí sme už trošku inde. Viete, ja som povedal na začiatku, jak som vchádzal do Čace a dostal som tú správu, že také niečo bude až o 9. večer, a videl som tú čierňavu pred sebou, tak prvé, čo ma napadlo, že bože, len aby to nebolo tornádo. Ale potvrdili tí odborníci zo Slovenského hydrometeorologického ústavu. Existujú svedkovia, existujú aj videozáznamy ľudí, ktorí jednoducho potvrdili, že ten ľudovo povedaný lievik videli. Videli ho na vlastné oči a presne ako vchádza do toho parku, ale ak sa aj rozpadáva, a preto tá sila končila na tom nábreží a vlastne už len takými úsekami pokračovala na park pred Lipou, na Žarci zasiahlo možno 2-3 stromy, ale vlastne tam sa to rozpadlo. Čiže asi tak, áno, bolo to tornádo, bolo to potvrdené aj odborníkmi. Keď to tak teraz všetko zhrnieme, rýchlo zasadol krízový štáb, boli okamžite nasadené všetky dostupné organizácie a prostriedky, ktoré mali k dispozícii. Mňa by zaujímalo, akú dostávate spätnú väzbu od občanov mesta? Pri sledovaní či už web stránky, či už mailov, či už Facebooku, tie reakcie sú podporné. Proste podporné, ľudia si vážia, že sme ich informovali veľmi skoro, že sme jednoducho aj ten materiál, ktorý sme mali,
behom hodiny tzv. Zavesili na web, že sme informovali cez všetky médiá, ktoré boli dostupné. Sú to pozitívne ohlasy a hlavne podporné a výborné nápady tam takisto vznikali. Medzi tým aj ten nápad, ktorý som povedal, že využiť to drevo, aby sme ho nezničili. Proste toto vznikli od ľudí, ktorí sa zaujímajú o dianie v Čaci. Aj o takéto nešťastia, ale chcú z toho nešťastia dať pre ďalšie generácie niečo pozitívne. Tak z toho Facebooku fakt vznikli veľmi dobré nápady. Ľudia sa zaujímajú a ja som vďačný. Lebo každá aj kritika, ale aj podpora človeka vždy posunie ďalej. To znamená, ak aj tá kritika je mienená dobre, tak nás posunie ďalej. Ale v tomto prípade, s tou kritikou som sa nestretol. Skôr s pozitívnymi ohlasmi nie, čo sa stalo, ale ako ďalej. Ako ďalej? Proste radia mladí ľudia, starší ľudia, dajme sa dokopy a poďme ďalej, poďme oživiť to, čo bolo zničené. To je ako veľmi pre mňa ako povzbudzujúce a hlavne aj v takejto situácie pre každého primátora a človeka jednoducho to ženie ďalej. Mne sa páči tá jedna vec, že mnohých z nás to spojilo. Že takéto niečo sa stalo a že to spojilo ľudí a že vznikajú dobré nápady a posunie to nielen Čacu, ale aj medziľudské vzťahy určite ďalej. Taktiež by som sa vás chcel opýtať, takáto rýchla reakcia mesta, je to len náhoda, alebo naozaj mesto je pripravené kedykoľvek zasiahnuť v prípade podobnej situácie? Samozrejme, o náhode tu nemôže byť ani reč. Na náhodu nemôžeme robiť. Náhoda je výsledkom amatérizmu. Na mestskom úrade aj v našich organizáciách pracujú profesionáli. Takže môžeme povedať, že v prípade akejkoľvek kritickej situácie môžu mať občania vždy pocit, že na mesto sa môžu spoľahnúť. Môžu sa vždy spoľahnúť. Budeme pracovať v režime takom a v plnom nasadení, ako sme pracovali teraz, ale nestrašte. Myslím si, že to najhoršie má Čaca za sebou a poďme robiť ďalej na obnove to, o čo sme prišli. Chceli by ste aj niekoho osobne vyzvihnúť za jeho prácu? Naše organizácie, či už MPS-ku, či vedenie, či príslušné štátne orgány, hasičský zbor, či už povodie Váhu. Ale chcem ľudí, ktorí sme povolali behom pár minút, boli na mieste, ja sa chcem ozaj úplne všetkým poďakovať. A my sme v tejto núdzi poznali veľa ľudí, ktorí sú ozaj priateľmi, ale nedávali to najavo. A niekedy som ani ja nedocenil ako primátor, akí ľudia sú to. Mnohí, ktorí sú ticho, ktorí moc nerozprávajú, ale dokážu v teréne pracovať úplne perfektne. Za to im patrí vďaka a chcem poďakovať hlavne aj tým dobrovoľníkom, ktorí prišli a ktorí sa pýtali, ako môžeme pomôcť. Je veľmi zvláštne, hovoril som do každého média, ktoré asi na Slovensku existuje, hovoril som do českých médií, hovoril som do poľských médií. Volal mi prezident mesta Toruň osobne, že či treba poslať nejakú pomoc. Tá spolupatričnosť nielen našich miest, ktorým sú priateľmi, ale aj tých občanov mesta ako bola vynimočná. Proste. Bolo by dobré, aby sme skúsili, aby nám to vydržalo. Vydržalo aj do tých pekných dní, kedy možno, že budeme riešiť iné problémy. Lebo jedine takouto aj organizáciou, aj takýmito medziľudskými vzťahmi môžeme niečo urobiť. Môžeme niečo urobiť. Ak budeme nadávať jeden na druhého, ak si budeme vyčítať rôzne veci, ale to nás neposunie ďalej. Oprávnená kritika, áno, ale medziľudské vzťahy sú najdôležitejšie, čo môžu Čaci, ale aj Kysuciam pomôcť. Čiastočne ste už aj odpovedali na moju ďalšiu otázku a tá je, teda hovorí sa, že všetko zlé je na niečo dobré. Teda myslíte si, že to aj v tomto prípade platí? Ono sa to hovorí, ale ja by som bol rád, keby bolo trošku iné pravidlo. Že keď je dobrá myšlienka, nech to povie ktokoľvek, tak jednoducho nie nás to spojí. Áno, je to pravda. Poznal som v tejto situácii, aká je, že dokážeme držať,
jeden pri druhom, dokážeme sa spojiť, či je to mladý človek, či strednej generácie, či starší človek, dokázali sme to, že sme silní a že to dokážeme pri akékoľvek takejto pohrome. A toto je záväzok nielen pre mňa, ale aj samozrejme ľudia môžu cítiť oporu vo vedení mesta a ja som rád, že cítim spätnú dôveru od občanov. A toto je najdôležitejšie, čo som za tento týždeň zažil od utorka do piatku. Samozrejme, teraz poďme do obnovy. Na záver by som ešte vám dal priestor, ak chcete ešte niečo povedať k smerom k občanom. Ja vám chcem poďakovať za to, že ste ma podporovali a že sme jednoducho spoločne dokázali v takomto nešťastí, ktoré sme prežili v tomto čase, držať jeden pri druhom. Chcem vám zdôrazniť, že v akejkoľvek situácii je mesto Čadca pripravené pomáhať našim občanom a som rád, že takisto som cítil od vás tú podporu a že aj vy dokážete tú podporu dať späť a pomôcť mestu takému, v takom stave, akom bolo. Chcem vám ešte raz popriať už teraz pekný víkend a v prvom rade pokoj a aby sa to počasie umudrilo. Mimoriadne vysielanie, diskusné relácie na aktuálne témy je na konci. Pán Gura, ja vám ďakujem, že ste si aj v tak náročnej situácii našli čas a prijali ste pozvanie. Verím, že už nikdy nebudete takúto situáciu riešiť a prajem vám veľa úspechov vo vašej funkcii. A vám, vážení televízni diváci, ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Dovidenia. Ďakujem vám ja.